Ja na schôdzi ústavnoprávneho výboru vítam pána doktora Libora Dulu. Vážený pán doktor, dovolte mi ešte raz, aby som vás týmto privítal na schôdzi ústavnoprávneho výboru. Rád by som vás poprosil, aby ste v rámci jediného bodu programu, ktorý máme, návrhy kandidátov na sudcov ústavného súdu, aby ste sa predstavili vo svojom úvodnom vystúpení, aby ste prípadne uviedli dôvody, pre ktoré sa uchádzate o funkciu sudcu ústavného súdu, aby ste uviedli svoje pracovné skúsenosti, publikačnú činnosť, účasť na prednáškach, seminároch, vedeckých konferenciách a prípadne najvýznamnejšie dosiahnuté pracovné výsledky, ktoré považujete za potrebné. Po svojom úvodnom vystúpení môžu kolegovia poslanci vám klásť otázky, na ktoré môžete odpovedať. Veľmi pekne ďakujem, nech sa páči, prosím vás o úvodné slovo. Ďakujem, pán predseda. Dovolte teda, aby som to zhrnul tieto jednotlivé tézy, ktoré by som mal uviesť vo svojom vystúpení do nejakého hutného celku. A tá základná motivácia, prečo sa uchádzam o pozíciu sudcu ústavného súdu, súvisí s mojou viac menej celoživotnou profesnou dráhou vo všeobecnom súdnictve, v ktorom som začal od píky a celú dobu pôsobil v výkone trestnej justície, aktuálne v pozícii predsedu trestnoprávneho kolegia Najvyššieho súdu. Je úlohou kandidáta, aby povedal, prečo má za to, že práve on alebo profesná skupina, ktorú predstavuje, by mal vykonávať verejnú moc takým významným spôsobom, akým je funkcia sudcu ústavného súdu. Je samozrejme, že ústavná úprava nastavuje tieto kritériá pomerne široko a všetci, ktorí splňajú predpoklady pre túto funkciu, sa môžu o funkciu uchádzať. To je samozrejme. Ľudia aj z prostredia akademického, z prostredia politického a z ľubovoľného, tento status je taký. To znamená, z tohoto hľadiska sa treba na túto otázku nazerať cez prízmu ústavy. Rovnako, samozrejme platí, že aj teda politika, pokiaľ sa vykonáva seriózne službou verejnosti a to akési panské huncutstvo, ktoré sa niekedy vyskytuje v politike, sa celkom určite vyskytuje aj v aplikácii práva a v súdnictve a proti tomu sa pokúšame bojovať. Rovnako je pravdou, že je správne, že kandidátov na sudcu ústavného súdu a sudcov ústavného súdu vyberajú politici, reprezentovaní teda aj vo vašich osobách, pretože vy máte originálnu právomoc, ktorú ste získali v priamých voľbách. A my to plne rešpektujeme. Pravdou ale je, že bolo by vhodné naložiť s týmto oprávnením rozumne, v súvislosti aj s určitými obavami, ktoré rezonujú navonok, aby ústavný súd splnil tú funkciu, ktorú má, aby vyvažoval tie druhy moci, ktoré sú kreované na politickej báze vo svojich vrcholných článkoch, a to zákonodarnú a výkonnú, a teda aby zohral plne tú svoju neutrálnu rolu súdneho orgánu. S tým súvisí aj okolnosť, že akýmsi rodinným striebrom ústavného súdu je práve posudzovanie súladu ústavného a medzinárodnoprávneho zákonodarnej produkcie parlamentu. A pre túto úlohu si ústavodarca vybral ako formu kontroly súdnu kontrolu. Teda ústavný súd nie je parlamentným výborom, nie je ďalšou parlamentnou komorou, ale je súdnym orgánom. Vhodný by bol teda uhol nazerania pohľadu na vec ten, ktorý je charakteristický pre profesionálne všeobecné súdnictvo. Samozrejme, neplatí, že sudcovia všeobecných súdov by mali tvoriť sudcovský zbor na ústavnom súde výlučne, ale domnívam sa, že je aktuálne, aby v určitej primeranej miere sa na jeho rozhodovaní zúčastňovali. Ak teda ten iný uhol pohľadu zase, ktorý prichádza vo vzťahu k iným právnickým profesiám, je samozrejme tiež vhodný, tvorí určitú pestrú mozaiku, ktorá je v ústavnom súdnictve bežná, ale určite významnou mierou by tam títo sudcovia, o ktorých hovorím, sudcovia všeobecného súdnictva, mali byť. Pokiaľ teda potom ide o samotnú súdnu sústavu, ja tu reprezentujem Najvyšší súd Slovenskej republiky, aj podľa ústavy sústavu súdov, ktorý Najvyšší súd a ostatné súdy. Chcem tým povedať, že aj vo vzťahu k ústavnému súdnictvu, ten Najvyšší súd je síce najvyšší, ale pokiaľ sú napadané súdne rozhodnutia na ústavnom súde a ústavný súd túto pôsobnosť má, on môže akékoľvek súdne rozhodnutie zrušiť,
Tak my sa dostávame do opačného garde, to znamená, kým vo všeobecnom súdnictve máme to najvyššie slovo, je potrebné skôr, kým sa obráti dotknutý subjekt na ústavný súd, musí vyčerpať tzv. Účinné prostriedky nápravy, kam patrí aj vyčerpanie opravných prostriedkov, až tých mimoriadnych, vrátane dovolení na najvyšší súd. Z tohto hľadiska teda sme tou poslednou líniou určitým spôsobom aj frontovou, pretože aj keď sme najvyšší súd, my sme ako prví konfrontovaní a atakovaní potom s rozhodovacou pôsobnosťou ústavného súdu, ktorý teda aj naše rozhodnutia môže posúdiť negatívne a zrušiť tak ako rozhodnutia akéhokoľvek iného súdu. V tomto smere a v tomto kontexte sme teda aj účastníkmi konania a v tomto smere zohráva práve tá moja funkcia predsedu kolegia pomerne významnú rolu. Rovnako je k tomu aj z hľadiska toho, čo zase my považujeme za svoje rodinné striebro, ale čo je charakteristické takisto aj pre ústavný súd, a to je tvorba judikatúry a zjednocovanie rozhodovania všeobecných súdov. Judikatúra zohráva veľký význam v rozhodovaní súdov, to je samozrejme. Do značnej miery ich ovplyvňuje, možno viac než čokoľvek iné, a to je charakteristické tvorba judikatúry, je charakteristická práve pre najvyšší súd a jeho kolegia a v tomto zahráva predseda kolegia najvyššiu rolu. Ja musím, keďže kandidát má zdôrazniť svoje aj určité klady a prečo sa uchádza, zdôrazňujem preto túto svoju funkciu, že je to funkcia volená sudcami dotknutého kolegia a ja mám tú čest, že som do nej bol zvolený už v druhom funkčnom období a teda tu reprezentujem aj svojich kolegov. Podstatný ale je teda ten obsah. Obsah toho, čo sa v mojej profesii a v mojom profesnom okolí považuje za určité prirodzené predpolie možnosti uchádzať sa o funkciu sudcu ústavného súdu. A to je práve táto oblasť. Tá oblasť okrem bežného rozhodovania judikatúry je zároveň aj akúsi tou našou oblasťou vstupu do právnej teórie, pretože na základe súdnej judikatúry tej sa potom zmocnia akademici a pretaviajú do potom vedeckých publikácií a do učebnicovej formy, tak aby sa potom mohla teda teória vracať späť k praxi. A čo sa týka tých samotných akademických aktivít, tie my vykonávame tiež, robíme to v rámci všeobecného súdnictva cielene na pôde Justičnej akadémie, kde sa presadzuje teda záver, že pri celoživotnom vzdelávaní sudcov majú primárne učiť sudcovia sudcov, aby zabezpečili efektívny výkon takéhoto vzdelávania, teda okrem lektorskej činnosti je tam moja pozícia aj ako predsedu jednej z komisií pre justičné skúšky. Teda adepti povolaní sudcov a prokurátorov musia predstúpiť pre túto komisiu, aby justičnú skúšku zložili, inak túto funkciu nemôžu vykonávať. Obdobne aj v advokátskej komore som členom jedného takéhoto skúšobného senátu. A je teda pre mňa veľmi zaujímavou sebareflexiou a spätnou väzbou si túto pozíciu opäť vymeniť a predstúpiť pred vás ako pred parlamentný výbor so svojou kandidatúrou. Čo sa týka tých motivačných faktorov, samozrejme vy viete, že súdnictvo to je určitým spôsobom beh na dlhé trate, to znamená tie pozície a funkcie nie sú časovo obmedzené, oni sú nastavené ako celoživotné povolanie a teda samozrejme u človeka, u ľudí v týchto pozícií je potrebné veľmi zvážiť, či sa odhodlajú robiť nejaký ďalší krok, pretože svoju určitú brázdu, ja určite z hľadiska svojho pôsobenia na najvyššom súde by som nepovedal posledné slovo, ak by som nešiel do inej funkcie. A je teda, neprichádza do úvahy táto motivácia úvahou toho typu, či nie je podkladom to, že neviem, čo budem robiť o rok, o dva, alebo či sa budem mať ľudovo povedané, čím živiť. Je to skutočne ponuka služby verejnosti, pretože každá zmena trochu bolí, ale moje profesné okolie ma aj vyzvalo pri teda úvahách o tom, ako má vyzerať budúce zloženie ústavného súdu, aby som sa k tomuto kroku odhodlal. Do značnej miery k tomu prispeli aj subjekty, ktoré ma navrhli. Musím povedať, že si veľmi ctím a vážim, že môžem pred vás predstúpiť na základe návrhu aj pani predsedničky najvyššieho súdu, ktorá sama kandiduje. Napriek tomu ma navrhla, čo nie je samozrejme samozrejmosťou. Na základe návrhu
Slovenskej advokátskej komory, pretože oni ako profesná organizácia právnikov, niekedy sme názorovo a v aplikačnej praxi na tej istej vlne ako oni, niekedy úplne naopak. Preto si skutočne vážim, že nachádzajú v sebe takúto mieru a objektívnosti, keď hľadajú kandidátov nielen vo vlastných radoch. No a pokiaľ je o právnickú fakultu Univerzity Komenského, je to tiež snaha dodať akademickým dimenziám aj ten praktický rozmer vo vzájomnej interakcii, tak aby sa teda mohlo to vzdelávanie a akademická sféra, aby mohla byť prepojená s praxou. Tieto nominácie si teda veľmi cením a ja už som sa za ne dotknutým osobám poďakoval. Pokiaľ ide o moje možné pôsobenie na Ústavnom súde Slovenskej republiky, to už je vec o budúcnosti, takže týmto by som svoj príhovor zakončil. Ďakujem veľmi pekne. O slovo požiadali poradí pán poslanec Beblavý. Ďakujem pekne. Ja mám na vás dve otázky. Prvá sa týka toho... Ja vás preruším, pán poslanec. Ja by som vám odporúčil si prípadne zapísať, lebo budeme klásť otázky v blokoch. Traja kolegovia poslanci, prípadne zástupcovia z kancelárie prezidenta. Takže... Ďakujem. Keď už počujem, že kolega má dve, môže sa ten počet znásobiť. Nech sa páči. Ďakujem pekne, pokúsim sa byť stručný. Túto otázku som položil vášmu kolegovi, ktorý tiež dlhoročne pôsobí v Košiciach na súdoch. Problémom slovenského súdnictva je aj rodinkárstvo. Z toho dôvodu sa aj začali zverejňovať rodinné väzby v slovenskej justícii. A Košický kraj má najvyšší počet týchto rodinných väzieb, 75 podľa štatistík. Chcem sa spýtať, či vy vnímate tento stav ako problém, alebo aký máte k nemu postoj, prípadne aké by mali byť riešenia. Teraz nemyslím z pozície ústavného súdu, ale štátnej politiky všeobecne. A druhá moja otázka je, že vy na jednej strane ste mnohými odborníkmi označovaní za všeobecne uznávanú autoritu v oblasti trestného práva, takže váš odborný kredit je podľa toho, ako sme to schopní zhodnotiť, pomerne vysoký. Na druhej strane, váš profesný postup bol veľmi rýchly v tom zmysle, že dlhodobo ste pôsobili na okresnom súde a potom ste v priebehu roka išli na krajský súd aj na najvyšší súd, čo pokiaľ tomu rozumieme, v súdnej kariére veľmi neobvyklé. Ako sa k tomu staviate, či to považujete spätne za štandardné a čomu to pripisujete? Ďakujem. Áno. Chcem povedať, ďalšie, ak môžeme... Chvíľočku ešte ďalších dvoch kolegov poprosím, aby sme prípadne aj zostručnili tie odpovede a mali efektívne rokovanie. Poprosím pána poslanca Martináka. Ďakujem za slovo. Vážený pán doktor, rád by som sa vás pýtal ako predsedu trestoprávneho kolegia Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, aký je váš vzťah alebo názor na paragraf 15 Ústavy Slovenskej republiky odsek 3, trest smrti sa nepripúšťa, aj keď často bohužiaľ sa jedná o viacnásobných vrahov, ktorí sa dopustili vražd obzvlášť krutým spôsobom, a to hlavne vo vzťahu k pozostalým. Ďakujem. Poprosím pána doktora Gaňu z kancelárie prezidenta. Ďakujem pekne. Mňa by zaujímala odpoveď na otázku, čo považujete za najväčší problém, ktorým trpí v súčasnosti ústavné súdnictvo alebo Ústavný súd Slovenskej republiky a aké možné riešenia by ste navrhovali? Ďakujem pekne. Nech sa páči. Teraz v rámci prvého bloku otázok vás prosíme o prípadné odpovede. Pokiaľ ide o to rodinkárstvo, to rodinkárstvo sa môže byť ako problém v ľubovolnej sfére výkonu verejnej moci a in konkrétno problémom môže byť. Univerzálne riešenie neexistuje, pretože je nám všetkým jasné, že a priori nemôžeme vylúčiť rodinných príslušníkov z možnosti, ako uchádzať sa o ľubovolné povolania a samozrejme musí tam byť rovnaký prístup k verejnej funkcii. Oni nemôže byť zvýhodnení, ale ani znevýhodnení. Napríklad pri výberových konaniach sa povinne uvádzajú rodinné väzby na justíciu. Takže samozrejme, moja skúsenosť je takáto. Ľubovoľné mechanizmy, úpravy, komisii, komplikované mechanizmy môžu byť neúčinné, je to do značnej miery, to si povedzme rovno, aj otázka mentality a tradície. Pokiaľ je takto nastavená, tak ľubovoľné mechanizmy, komplikované skladanie komisie nepomôže. Je to teda otázka prístupu, aj keď sa domnievam, že určite aj v tomto smere nastáva postupný posun. Takže vylúčení tí ľudia nemôžu byť.
osoby, boli by diskriminované, či to je tak inkonkrétne, je tu určitý, samozrejme, činnosť justície je sledovaná. Je tam jednak veľmi, veľmi pri rozhodovaní, je tam systém riadnych a opravných prostriedkov, ale aj zo strany médií je prakticky monitorovaná. Na to si už justícia zvykla, asi jedna cesta tam nebude. Mechanizmy sú nastavené, sa doňujem sa na pomerne prísne, ale ako som povedal, ľubovoľný mechanizmus je neúčinný, ak to je od hľadiska mentality a tradície, je to nastavené tak. To je otázka aj na každého z nás, každého občana osobne. Čo sa týka môjho, ja som pôsobil v justícii už predtým postupne, ja som aj ten, teda tá štruktúra je daná podľa tých funkcií, ja sa domnievam, že ja som pôsobil veľmi úspešne aj v justícii v Košiciach a ja som bol aj dočasne pridelený na Krajský súd v Košiciach 2 roky, ale to je nepodstatné. Keď som končil svoju dráhu v Košiciach, pôsobil som v podobnej pozícii ako dnes, ale na okresnom súde Košice jeden v pozícii predsedu Grajmy a to je významný trestný súd s pôsobnosťou pre celý obvod kraja. Podobne ako špecializovaný trestný súd pre celý obvod štátu, ja práve považujem skúsenosti z prvostupňového súdnictva za veľmi dôležité. A vtedy sme štartovali rekodifikáciu, ktorá prišla v roku 2005 a bol to práve aj môj určitý prínos k naštartovaniu tejto trestnoprávnej rekodifikácie, ktorý mi vtedy vyslúžil aj oslovenie a pozvanie do Bratislavy. Ja som ako tak povediac nebúchal na tie dvere, ale bol som oslovený a rád som k tomu prispel. Čím sa už potom aj moje ďalšie pôsobenie stalo vlastne tam neaktuálne v tej kontinuálnej línii, v ktorej som bol. A mohol som sa vrátiť späť už potom do Košíc, ale bol záujem o moje služby aj na najvyššom súde. A musím povedať z hľadiska všetkých častí toho názorového spektra sudcov, ktorí tam boli. Pretože boli tam vtedy sudcovia, ktorí by boli veľkými priaznivcami vtedajšieho predsedu najvyššieho súdu a jeho vášnivými odporcami, ale z oboch týchto strán, a to sa potom neskôr premietlo do ďalšej mojej dráhy, bol záujem, aby som tam ostal, aby som tam bol najprv dočasne pridelený a potom trvale. To znamená, ja som sa zúčastnil riadne výberového konania, ja som prišiel na najvyšší súd legálne. Či aj legitímne, to ukázal ten ďalší vývoj. Ako som povedal, ja som už v druhom funkčnom období predsedom trestnom právneho kolegia. To nie je funkcia v správe súdu, ale vyššia sudcovská funkcia. Z tých vyšších sudcovských je to tá najvyššia. Na najvyššom súde byť predsedom kolegia získal sa voľbou sudcami dotknutého kolegia. Ja som pomerne jednoznačným výsledkom a nedávno získal už v druhom funkčnom období túto pozíciu a preto sa domnívam, že legitimita takéhoto môjho postupu je týmto potvrdená. Viac k tomu povedať neviem. Otázka prípustnosti trestu smrti. Táto otázka, pokiaľ ju chápeme z hľadiska prirodzeného citu pre spravodlivosť, aby tam samozrejme bola, je evidentné, že v niektorých prípadoch sa javí ako hrubo nespravodlivé, ten, kto ublížil mnohým ľuďom, nie je postihnutý trestom smrti a môže ďalej žiť napriek obrovskému žiaľu obeti a obrovským traumám, ktoré ich spôsobia. Toto ale z hľadiska aj nášho vnútroštátneho poriadku, aj z hľadiska európskeho a medzinárodného práva nie je otázka ani odvety, ani odplaty, ani podobných záležitostí. Je to otázka filozofická. Je to otázka filozofická, pretože Európska únia ako spoločenstvo, ktoré aj proklamuje, aj hrdé na to, že má najvyšší štandard ochrany ľudských práv na svete, dospelo k záveru, že z pozície trestu nemá spoločnosť reprezentovaná štátom právo vziať nikomu život. Proste k tomuto záveru dospela, to je axioma, tá je neprekročiteľná. Buď to k tomu filozoficky pristúpime inak, alebo zostaneme v tejto pozícii. To znamená, preto je ten trest smrti nepripustný a myslím si, že v dohľadnej dobe ako nie je žiadna perspektíva z hľadiska takéhoto nazerania, ako aj na základné filozofické hodnoty na tvorbu práva, že by sa táto situácia mala zmeniť. Pardon, načmáral som si tú tretiu otázku. Problémy ústavného súdu. Ústavný súd má významné postavenie a je teda mocenským orgánom, ktorý značne do určitej miery expandoval, pretože tá jeho pôsobnosť, ako každý orgán, aj teda v oblasti výkonu verejnej moci, existuje určitá fyzika, ako keby rozpínavosti plynu. On tú pôsobnosť samozrejme, že nasáva a interpretačne zasahuje aj do oblastí, v ktorých si potom sám ústavný súd kladie otázku, či by v nich mal byť činný a či by teda mal sa zaoberať interpretačne
interpretačne určitými otázkami, napríklad otázkou tvorby práva. Na jednej strane stále zdôrazňuje, že je teda interpretačným orgánom, vykladá ústavu, nazerá na problémy cez túto prizmu. Na druhej strane je potom, sám definuje, že dochádza niekedy k nepripustnému tzv. Aktivizmu, to znamená, že sa zmocňuje aj akosi normotvorby a niekedy si tiež kladieme tú otázku, či k tomu nedôjde. To znamená, ja sa domnievam, že ústavný súd, jeho úlohou je, aby plnil tú funkciu naďalej, ktorú má, ale aby v rámci akejsi sudcokracie sa nestal nejakým univerzálnym orgánom, ktorý si uzurpuje aj normotvorbu, pretože jeho úlohou je skutočne nazerať na veci cez prizmu výkladu ústavy a medzinárodných zmluv a nie teda stať sa orgánom tvorby práva. Táto okolnosť nie je, ako si ústavné súdy si kladú tieto otázky aj na nedávnych ústavných dňoch, ktoré sa konali v Košici, ak si aj sudcovia súdu, tá odchádzajúca generácia túto otázku kládla. Ďalším problémom je kompetenčné navrstvenie kompetencií ústavného súdu. Tie kompetencie v niečom stále pribúdajú a v určitých agendách, napríklad je to dĺžka konania pred všeobecnými súdmi a prieťahy v konaní, ústavný súd je zahltený týmito podaniami. To znamená, uvažuje sa určitom modeli nejakého kompetenčného zoštíhania, sú určité modely v zahraničí, či by sa mal ústavný súd zaoberať všetkým tým, čím sa zaoberá, pretože samotní sudcovia ústavného súdu vám v osobnej debate povedia, že je tam dosť agent, ktoré ako keby svojim významom tam nepatria. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. V ďalšom bloku poprosím pána poslanca Šlosára o otázku. Pán doktor, ja vám položím tri otázky, z toho prvé dve zaujímajú aj niektorým mojich kolegov. Teraz zaujímavá váš názor na registrované partnerstvo homosexuálov a na adopcii detí homosexuálmi. Potom ma zaujíma tiež váš názor na tzv. Istanbulský dohovor a či by podľa vás mala Slovenská republika tento dohovor ratifikovať. A napokon moja posledná otázka je, či podľa vášho právneho názoru ustanovenie článku 7 odstavec 2 ústavy Slovenskej republiky, ktorý hovorí o tom, že právne akty Európskych spoločenstiev a Európskej únie majú prednosť pred zákonmi Slovenskej republiky, či toto ustanovenie ústavy je v súlade s článkom 1 odstavec 1 prvovetou ústavy, podľa ktorej je Slovenská republika zvrchovaný štát. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ďalšiu otázku položí pán poslanec Maroš. Ďakujem pekne, pán doktor. Zaujímal by ma váš názor na otázku poberania výsluhových dôchodkov bývalých príslušníkov EŠTB. Ako sa k tomuto staviate? Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďalšiu otázku požiadala pani poslankyňa Žitňanská. Ďakujem pekne. Pán doktor, vy ste napísali v svojom motivačnom liste ako jednu z ašpirácií vašich, aby ústavný súd nebol zneužitý na politický boj. S čím ja sa samozrejme plne stotožňujem a mala by to byť samozrejmosť. Napriek tomu ste cítili za potrebné túto vec uviesť vo svojom motivačnom liste. Asi ste mali na to nejaký dôvod, prečo ste toto špeciálne vypichli. Čiže to je ako keby prvá podotázka. A druhá otázka, ktorá s tým súvisí, aké záruky zo svojho profesného aj osobného života viete ponúknuť, aby sa tak naozaj nestalo. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím vás, pán doktor, o odpovede na tieto otázky. Primerane, možno stručne, lebo chcem ešte informovať, že ďalších 5 uchádzačov je, aby vám položilo ďalšie otázky. Nech sa páči. No, registrované partnerstvá a adopcia homosexuálnymi pármi, to nie je predmetom našej právnej úpravy. Toto u nás nie je upravené a preto nie súčasť, tieto inštitút nie sú súčasťou nášho právneho poriadku. Je presne vecou nazerania adepta na post sudcu ústavného súdu, aby či na túto otázku bude odpoveď alebo do akej miery. Pretože mojou úlohou ja nekandidujem na poslanca. To znamená, ja by som nemal delege ferenda vyjadrovať názor na to, či to je vhodné alebo či to je nevhodné. Ak by k takýmto právnym úpravám došlo, v takomto prípade by bolo potrebné posúdiť, či sú v súlade s tým, či majú byť v súlade, to znamená s ústavou, s medzinárodnými zmluvami a po prípade, či v iných súvislostiach, ktoré z toho vyplývajú, či tam nie sú porušené subjekty práva zaručené ústavou a dohovorom. To znamená, že
Ak by k takejto situácii došlo, tak v tom prípade by ústavný súd mal by úlohu nazrieť sa na túto otázku cez prizmu ústavy. Musím teda povedať, ešte raz opakujem a znovu zdôrazňujem, keďže som adeptom na posudcu ústavného súdu, nie každá otázka je z tohoto hľadiska vhodná, pretože ústavný súd nie je orgánom tvorby práva, nie je normotvorcom, to patrí parlamentu. To znamená, ak je tu určitá právna úprava prijatá, v tom prípade je potrebné posúdiť, či teda splňa tie kritériá, ktoré môže splňať, ak ide o teda zákonnú úpravu. A čo sa týka tých registrovaných partnerstiev, v určitej podobe sa tým ústavný súd zaoberal v súvislosti s referendumom o týchto otázkach a práve otázku s tým súvisiacu, ale neschválil, to bolo ale pre neurčitosť tie znenia, pretože nebolo jasné, čo sa teda v tom referende, k čomu tento dotaz smeruje. Pokiaľ ide o istanbulský dohovor, ten opäť ide o otázku, nie je z našej strany teda ratifikovaný, takže nie je súčasťou nášho právneho poriadku. Ja len filozoficky by som povedal, teda pokiaľ tá diskusia o ňom teda prebiehala z toho hľadiska teda pohlavie a rod ako určitý sociálny fenomén, sú to otázky opäť, ktoré ak by sa stali súčasťou nášho právneho poriadku, tak by sme mohli o tom hovoriť, ale súčasťou nášho právneho poriadku nie sú. Samozrejme, pokiaľ sa ma chcete opýtať, či som v zásade proti diskriminácii žien alebo bojovníkom, zástancom boja za proti násiliu na ženách, tak to samozrejme som, ale v tomto smere právne úpravy sú ako prijaté. Samozrejme, ako v tomto smere sa domnívam, náš právny poriadok počíta s týmito záležitosťami a to aj v oblasti napríklad aj trestnej represie, ale čo sa týka istanbulského dohovoru, je tam teda ten iný problém prístupu k veci, pre ktorý nebol a zatiaľ, pokiaľ im v dohľadnej dobe ani nebude ratifikované Slovenskou republikou. A suverenita kontra teda vstup do Európskej únie, prenos časti právomoci, časti pôsobnosti a teda potom záväznosť, právne účinky právne záväzných aktov Európskej únie. No ja v tomto probléme nevidím, pretože chápem suverenitu ako súverenú určitých oprávnení, ktoré ten suverén má a je potom vecou vyžutia jeho práva, či nimi bude trvalé disponovanie, alebo či sa časti nich vzdá v prospech iného subjektu. Ak je takáto možnosť vopred v ústave nastavená, ona v ústave nastavená je, tak to bola ústava prijatá a bolo teda v nej ustanovené, že Slovenská republika toto môže urobiť. Za ústavou ustanoveným spôsobom to aj urobila a samozrejme, že pokiaľ táto forma bola dodržaná, najmä keďže bolo to podporné referendum, kde ide o priamy výkon demokracie prostredníctvom originálnych nositeľov štátnej moci občanov, nevidím teda problém v tom, aby to kolidovalo s článkom so suverenitou Slovenskej republiky. Z toho potom vyplýva teda tá vôľa, ten ústavný mechanizmus bol od začiatku takto nastavený a tento predpoklad sa teda potom naplnil spôsobom, ktorý ústava predpokladá a za súhlasu aj občanov vyjadrenom v referende. A čo sa týka samotného toho princípu suverenity, ktorý ako keby to mal vyučovať. V práve existuje vždy vzťah osobitného a všeobecného. Takže to je určitý všeobecný princíp, to je ako ten lex generalis, a potom je tu ten lex specialis, ako hovoria právni vzdelanci. To znamená, tá právna úprava osobitná, ktorá umožňuje Slovenskej republike takýto akt vykonať, tu je daná, bola daná na základe ústavy a legálnym, legitímnym spôsobom bola potom teda pretransformovaná táto možnosť do konkrétnych reálí, ktoré tu sú. A domnívam sa, že členstvo v Európskej únii a nie je nejakým problémom, ktorý by občania Slovenskej republiky nejako dominantne. Ale zase opäť, ak by v tomto smere došlo k akýmkoľvek záležitostiam typu nejakého exitu toho nášho, nie je to súčasťou nášho právneho poriadku, ani sa o tom neuvažuje. Ale teda, domnívam sa teda, že členstvo v Európskej únii suverenitu Slovenskej republiky nenarúša. Výsluhové dôchodky, všetko je vecou právnej úpravy, na základe ktorej takýto nárok vzniká. To znamená, ak tento nárok vznikol a mal by byť odňatý, súvisí to potom s otázkou retroaktivity, ktorá pri už vzniknutých nárokoch, ktoré sa priamo neviažu na to, čo sa týka
To, čo sa týka samotného výkonu tejto pôsobnosti v konkrétnom období, ktorá je to samozrejme s tým spojené, je to na to naviazané, ale ako častokrát býva to v určitých kontroverzných situáciách, ktoré rieši ústavný súd, ak určité subjektívne práva vzniknú, je potom problém, ako ich odňať na základe nepravej retroaktivity, keď niekomu to právo vzniklo, aby mu bolo odňaté. No a čo sa týka potom opäť akéhokoľvek iného postihu voči ľuďom, ktorí pôsobili v zložkách štátu, je to vecom už potom právnej úpravy a postihu, ale opäť to súvisí s otázkou retroaktivity. A retroaktivita ako aj trestnoprávna je ako spätne zásadne nepripustná. To je jeden z tých princípov, ktoré sú ťažko predstaviteľné. Nazerám teda na túto situáciu ako právne, ako právnik a domnívam sa, že teda ak niekomu vzniklo z jeho služobného pomeru takýto nárok, tak na to je sa potrebné nazerať ako na nárok vzniknutý zo služobného pomeru. Takýchto nárokov je celá rada. Ak môžeme ďalšie otázky poprosiť. Pardon, bol tu ešte jedna otázka. Ja opäť som si ho načmaral, to bol... Nebola. Ešte poprosím. Ja, áno, pani poslankyňa, áno, Žitňanská, áno, takto. Politické. Pokiaľ som to takto vyjadril, je to tak preto, že jednoducho cítiť, že aktuálne takéto nálady v spoločnosti rezonujú. Nemôžeme to ignorovať, je to proste jednoducho faktom a je tu býva kladená otázka, aby sa prostredníctvom ústavného súdu nedošlo k akejsi konzervácii. Konzervácii zafixovaniu za verejnej moci. Pramení to aj z úlohy, ktorú teda ústavný súd v sústave orgánov verejnej moci zastáva a ono to ani tak vôbec nemusí byť. Môže to byť teórie, ktoré môže mať povahu konšpiračných teórií, ale právo je o vytváraní poistiek. To znamená, aby sa tomu predišlo, aby sa tak nestalo, tak majú byť tie podmienky nastavené tak, aby k tomu nemohlo dôjsť. Ako som povedal, tie podmienky rigorózne tak nastavené nie sú, pretože ústavné súdnictvo umožňuje ako vstup do takéhoto zbúra ľuďom, ktorí boli aktívne činní v politike podstatou podmienkou je teda už kvalifikačné kritérium a právna prax. S nominačnou a kandidačnou politikou a s ustanovením uchádzačov do funkcie v určitom ale období, na určitom konkrétnom mieste a v určitom rozumnom čase je potrebné naložiť rozumne. Rozumne tak, aby pretože aj to právo, ten právny rámec právo nie je účel a právo je prostriedok na dosahovanie určitého cieľa, tak aby sa tento cieľ naozaj aj dosiahol. A tak, aby sa teda aj obávam povedzme predišlo, pretože aj ústavný súd často teda, ako som už povedal, presadzuje tézu z Európskeho súdnictva a to, že spravodlivosť má byť nielen vykonaná, ale má naozaj navonok aj pôsobiť ako spravodlivosť. Čo sa týka mňa osobne, ja nemám možno až taký problém, aby som to deklaroval, pretože ja som vždy pôsobil v apolitických zložkách štátneho mechanizmu, to znamená, že ja nejako tie politické väzby u mňa nie sú nejakým spôsobom rozvinuté, takže ja ani nemusím preto nič špeciálne robiť, jednoducho pôsobiť ďalej tak, ako som doposiaľ pôsobil a iné garancie poskytnúť je už len to, že sú tu určité povinnosti, ktoré z toho vyplývajú a reagovať na situácie možných vplyvov, čo i len náznaku takýchto vplyvov, na to som si už ako trestný súdca zvykol. Takže všetko. Veľmi pekne ďakujem. V ďalšom bloku poprosím pána poslanca Adamčíka. Ďakujem veľmi pekne za slovo, pán predseda. Mám tri otázky. Prvá moja otázka bude doplnením mojej spoločnej otázky pre všetkých kandidátov, keďže ste čiastočne už odpovedali pánovi poslancovi Šlosárovi, čiže doplním tam potraty alebo ochrana života pred narodením. Druhá otázka je, keďže som počúval pozorne váš životopis, najvyšší súd, chýba podľa vášho názoru na Slovensku zákon o preukazovaní pôvodu majetku, a ak áno, tak prečo? A tretia otázka je, z mojej praxe v daňovej správe som registroval rozporné uznesenia Najvyššieho súdu, respektíve rozhodnutia v oblastiach daní, keď jeden senát rozhodnul tak a druhý senát ináč a potom bol problém, ako sa s tým vysporiadať. Čo s tým? Ďakujem. Poprosím vydržať ešte ďalšie dve otázky. Pán poslanec Bernaťák. Ďakujem.
Pán doktor, vy ste už hovorili o vašom pôsobení na Najvyššom súde. Chcel by som sa vás ale opýtať, ako hodnotíte svoju činnosť na Najvyššom súde a zároveň, či ste niekedy riešili situáciu v rámci vašej rozhodovacej praxe, pri ktorej ste mali nejaké etické alebo morálne dilemy? Ak áno, ako ste ich vyriešili? Ďakujem pekne, poprosím pána poslanca Dostála. Pán doktor Gáňa sa vás pýtal na problémy ústavného súdnictva. Ja by som sa vás chcel spýtať na problémy všeobecného súdnictva, aby som to trochu zúžil, lebo to by asi bola veľmi obsiahla odpoveď, tak by som sa odrazil od otázky kolegu poslanca Beblavého, ktorý sa vás pýtal aj na váš pomerne rýchly kariérny rast, keď ste sa v priebehu jedného roka stali z okresného sudcu sudcom Najvyššieho súdu. A teda doplním, že tomu predchádzala aj stáž na ministerstve spravodlivosti v tom čase. A spomenuli ste vy vo svojej odpovedi, že vás potom následne akceptovali obe skupiny polarizované, ktoré sú polarizované, alebo boli polarizované názory sudcov práve v dôsledku pôsobenia Štefana Harabína ako ministra spravodlivosti, ako predsedu Najvyššieho súdu. Tak chcel by som sa vás pýtať na to, ako vy vnímate, a teraz nejdem sa vás pýtať, ku ktorej z tých skupín sa radíte, ale povedzme, že ako vy vnímate stav slovenského súdnictva v tých časoch, keď bol Štefan Harabín jeho dominantnou silnou postavou, či už z pozície predsedu Najvyššieho súdu alebo z pozície ministra spravodlivosti, lebo je to otázka, ktorú vníma aj verejnosť a ktorá, ako ste sám spomenuli, polarizuje aj sudcovskú verejnosť. Nech sa páči, pán doktor, máte slovo. Takže ja by som začal teda tým umelým prerušením tehotenstva, ako sa k tomu staviam. Opäť je tu určitá právna úprava, ktorá bola predmetom aj posudzovania ústavného súdu. Ústavný súd dospel teda v tomto smere pomerne jasným záverom, aj keď je to vždy vecou teda určitého súdenia a váženia hodnot, ktorí tu v tomto prípade boli na tých oboch miskách váh, jednak právo na súkromie ženy a ochrana ešte nenarodené života ešte pred narodením, kde teda to právo na súkromie bolo hodnotené ako subjektívne právo. A pokiaľ ide o ten nenarodený život, ide o ústavnú hodnotu, ktorá je chránená, ale ide o hodnotu a subjektívne právo. A pri tom zvažovaní, či má prednosť teda to právo, alebo tá hodnota, ústavný súd povedal, že teda je to v poriadku, má prednosť to subjektívne právo. Isté nie ľahké rozhodnutie, ale z tohoto pohľadu tá právna úprava bola posudzovaná, to znamená, táto otázka bola riešená, či by sa opätovne mala riešiť, to už nie je otázkou na mňa. Pardon, ja, môžete mi prosím pripomenúť tú ďalšiu otázku, ktorá nasledovala? Pretože som si to napísal spôsobom, to pôvodu majetku, takáto právna úprava bola pripravená aj teda prijatá, ale otázka o jej účinnosti, otázka je nie teda tej účinnosti právnej, ale tej účinnosti faktickej. To znamená, či dôjde na základe tohoto zákona, došlo z môjho uhla pohľadu asi k mizivým výsledkom. Je to možno problém mechanizmu niektorých zákonov, ktoré sa príjmú, ale potom v praxi sa nerealizujú, pretože musí tu byť vôľa ich realizovať, potrebný aparát a ďalšie okolnosti. Právny rámec určite, aby bol na to vytvorený, naráža to na určité bariéry a určité limity týkajúce sa dôkazného bremena, dielby dôkazného bremena, ktorá ale prekonateľná je, a ja pokiaľ viem, aj napríklad v trestných veciach v niektorých krajinách, napríklad pokiaľ vo Veľkej Británii sa uplatňuje podstatne účinnejšie, to znamená aj tie prípady, ktoré sa nedajú postihnúť trestnoprávne, pretože tam je to dôkazné bremeno veľmi prísne postavené, ale zistí sa takýto nelegálny majetok, tak potom sa pristupuje k tým určitým konfiškáciám podobným spôsobom, ale to, že to naráža na bariéry, dokumentuje osud doposiaľ teda pripravenej novely trestného zákona a trestného poriadku, ktorá sa týka tiež konfiškácií, to znamená prípravy ochranných opatrení zabavenia časti majetku, ktorý teda pri parlamentom preokúvaní tam došlo k takým turbulenciám, ktoré spôsobilo to aj teda odklad a vlastne nedoriešenie tejto problematiky. Samotné preukazovanie pôvodu majetku je správnym princípom,
on, ale musí byť veľmi prísne legislatívne ošetrené, tak aby nedošlo k porušeniu práve tých princípov, ktoré chráni ústava, dohovor a ústavný súd pre konkrétne individuálne prípady. Rozdiely v rozhodovaní senátov, či je to o daňových alebo iných veciach. No samozrejme, to je... Nie demokratického a právneho štátu justície v demokratickom a právnom štáte bez jednotného rozhodovania súdu. Súdy nemôžu v úplne podobných prípadoch rozhodovať rozdielne. To sme si plne vedomi a na to existujú inštitúty, ako je zjednocovanie rozhodovania súdu, ktoré sa deje prostredníctvom judikatúry a svoje odlišné procesné systémy. V novoprijatých teda civilných procesných kódexov ide o systém veľkých senátov. V trestnom konaní to tak nie je. Tam existuje ten systém zjednocovania ex post, prostredníctvom judikatúry, príjmania rozhodnutia a stanovisk. Vnímam ako určitý problém skutočne situáciu, ak nie je táto judikatúra rešpektovaná a k tomu naozaj dochádza. S tým sa pokúšame niečo robiť. Aby teda súdy potom, čo už, keď sa vyskytujú rozdielne názory a keď sa na to reaguje a keď sa teda príjme táto zjednocujúca téza, príslušná judikatúra, keď sa príjme stanovisko, aby potom ďalej to rozhodovanie bolo jednotné. Je to veco už potom diskusii v tomto smere. A teraz ja sa to pokúsim skrátiť. Na úrovni Európskeho súdnictva ústavného súdnictva sa tá záväznosť judikatúry považuje za viac menej za samozrejmosť aj jej teda normatívny charakter a jej záväznosť. Na úrovni od najvyšších súdov nižšie sa častokrát hovorí o tzv. Diskurznej záväznosti, to znamená, že je potrebné polemizovať, ale nie je to až natoľko záväzné. Nie je to teda doriešené a potom vznikajú tieto problémy. Čo sa týka ústavného súdu Slovenskej republiky, ten zjednocovací mechanizmus úpravný pomerne dobre, má už ex ante, to znamená, keď jeden senát chce rozhodnúť určitú vec inak, než iný senát ústavného súdu predloží túto vec plénu a potom plénu teda k tomuto zaujme stanovisko a je to záväzné pre ten senát. Táto právna úprava sa v novom zákone v ústavnom súde ešte doplnila, pretože my sme vnímali, že nie vždy senáty ústavného súdu si túto povinnosť plnili. Tým nechcem povedať, že naskal, ale proste im to ušlo. Teraz už aj keď táto vec nie je predložená plénu, ale predseda najvyššieho súdu zistí rozdielne rozhodnutie o tej istej právnej otázke toho senátu, má možnosť dať tú vec do pléna. Takže ak vnímate túto rozdielnosť ako problém, áno, problémom to je. Samozrejme, súdy by mali rozhodovať jednotne. Etické problémy všeobecného súdnictva, alebo vôbec problémy všeobecného súdnictva. Ako problém, veľký problém súdnictva vnímam to, že je napríklad aktuálne to, že súdy dochádza k ročnej generačnej obmene súdov. Na súdoch sa menia súdcovia, je to proces, ktorý logicky prirodzený, nemá sa mu zabrániť a teda v súdnictve tí starší sudcovia odchádzajú na vyššie súdy alebo odchádzajú už do dôchodku, prichádzajú mladí sudcovia a pokiaľ ja viem, tak tí sú zahlcovaní agendou častokrát nie tou, ktorá na súd príde v tom čase, keď oni sa nastúpia, keď sa stanú sudcami, ale tou agendou, ktorú zdedia po tých predchádzajúcich sudcoch. To ja som vnímam z hľadiska napríklad dĺžky konania ako dosť veľký problém, ktorý je ale pomerne ťažko riešiteľný. Súd na to určité modely, systémy, ktoré sa skúšajú. Je to ale skôr otázka, ktorá sa týka organizácie súdnictva a nie teda rozhodovania takého, o aké ja sa momentálne uchádzam. Pokiaľ o nejaké iné ďalšie etické problémy, tak tie sú vždy v podstate rovnaké a súdca sa musí s tým etickým problémom vysporiadať tak, ako sa dá najlepšie. Pokiaľ ide o éru, ktorá tu bola, v čase pôsobenia, no samozrejme pôsobenie bývalého predsedu najvyššieho súdu, predsedu, aj bol aj ministra spravodlivosti, bol predsedom súdnej rady, takže to pôsobilo pomerne dlhé a dochádzalo k určitej, áno, polarizácii v tomto smere. Táto polarizácia sa týkala niektorých opatrení súvisiacich so správou súdnictva, či na pôde ministerstva spravodlivosti alebo najvyššieho súdu a ja musím povedať, že teda ja som vo sfére správy nikdy nepôsobil, keď som teda na ministerstve spravodlivosti, bol som činný v legislatíve. A musím povedať, že čo sa týka samotného potom pôsobenia v súdskom spore, podľa môjho názoru sú tieto, keď vzniknú takéto rozpory, sú oni riešiteľné. Ide o to potom v tom pôsobení, kto akým spôsobom prejaví svoj vzťah nejakou k hodnotám. A ja napríklad v tomto smere skutočne boli tam skupiny sudcov, ktoré a priori boli proti sebe a ja som veľmi rád, že napríklad na pôde trestnoprávneho kolegia po mojej voľbe došlo k akémusi takémuto zjednoteniu a tí, ktorí boli predtým a priori proti sebe, dnes normálne spolupracujú. Samozrejme,
samozrejme, tá spolupráca neznamená, že prispôsobujú si svoje rozhodovanie. Nie sme ani tak kolektívom ako súhrnom jednotlivcom. To znamená, že každý teda slobodne môže uplatňovať svoj názor, každý ho uplatňuje aj v tom, čom sa zjednocujeme. Nie vždy sme samozrejme jednotní, musíme o tom hlasovať tak ako poslanci v parlamente. Niekedy vášnivo polemizujeme, niekedy spolu nesúhlasíme, ale to je v poriadku, pretože je vidieť, že sa nesúdi teda ako na rozkaz, ale že skutočne sa súdi tak, ako sa súdiť má, to znamená nezávisle. A opäť sa vrátim k tomu pôvodnému. Ako problém vnímam jednotné rozhodovanie súdov, tie mechanizmy stále sú aj zákonmi nastavené tak, aby súdy rozhodovali jednotne. Nie justície v demokratickom a právnom štáte bez jednotného rozhodovania súdov. Ďakujem veľmi pekne. Postrehal som ďalšie dve požiadavky na otázky. Pán poslanec a predseda výboru Kolár. Ďakujem pekne, pán doktor. Ja by som sa vás chcel opýtať, ako vnímate túto otázku. Aký je podľa vás rozdiel medzi nespravodlivým zákonom a neústavným zákonom? Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pán poslanec Lukáč. Ja sa vás chcem opýtať, pán doktor, boli ste niekedy členom komunistickej strany? To je prvá otázka. A druhá otázka, v profesnom životopise neuvádzate žiadnu publikačnú činnosť. Viete mi k tomu niečo? Predpokladám, že to sú posledné otázky, takže nech sa páči tieto dve. No, nespravodlivý a neústavný ten rozdiel je teda evidentný. Neústavný zákon je taký, ktorý teda nezodpovedá princípom, ktoré sú vyjadrené v ústave a ktorý z tohoto hľadiska prekračuje ústavné princípy. Ak ten zákon sa vôjde do ústavných limitov, do tých kritérií, ktoré sú nastavené v ústave normatívne a je teda neodpovie tomu ústavnému zneniu, je už potom vecou posúdenie jeho obsahu. To znamená, či ho považujeme za spravodlivý alebo nie, v tom je určitá relativita, pretože to, čo niekto môže považovať za spravodlivé, to iný považuje za nespravodlivé. Klasicky je tomu tak v súdnom spore, keď spravidla ten, kto ho prehrá, to považuje za nespravodlivé a ten, kto ho vyhrá, považuje to za spravodlivé. Ale zákon môže byť aj obsahovo nesprávny, tá právna úprava môže byť vecne nesprávna. To znamená, nerieši tú problematiku tak, ako by ju riešiť mala, ale to nerieši ani ústavný súd v konaní o súlade právnych predpisov. Rieši to, či sa teda ten zákon vôjde do tých ústavných limitov a mantinelov, či je v súlade s ústavnými princípmi. To znamená, ten nespravodlivý zákon je vecne nesprávny, ak je voči všetkým, ale voči niekomu sa môže to ako nespravodlivý. Táto situácia ale nie je vecou nesúladu s ústavou, ale rieši sa potom novelizáciou, keď sa na to príde, keď sa to zistí a v takomto prípade postačuje zákon zmeniť a na takýto zákon by aj ústavný súd nereagoval formou teda vyslovenia jeho nesúladu s ústavou. Členom KSČ som nebol a čo sa týka tej publikačnej činnosti, ako som to povedal, tá publikačná činnosť parciálne určite by sa našla, či na pôdne justičnej akadémie pri v záležitosti, a ktoré poriadujú profesné komory, napríklad Slovenské dni práva, ktorá robila advokátska komora a podobne. Je to ale publikačná činnosť, ktorá je príležitostná ad hoc. My nie sme samozrejme akademici a sme dostatočne vyťažení svojou pôsobnosťou. Ja som už povedal, že z pozície najvyššieho súdu a tej judikatúrnej činnosti je tou našou, ako si s tým vstupom do teórie, je to, čo robíme zo všeobecňovanie, tvorba judikatúry. To je ako... To nie je priamo to rozhodnutie vo veci a to je, nie je to ten text odôvodnenia, ale sú to určité zo všeobecnené riešenia typových právnych problémov, čo je dominantnou úlohou najvyššieho súdu a kolegia najvyššieho súdu a tomu teda samozrejme, to je akousi tou mojou kvázi publikačnou činnosťou, aj keď tam nevznikajú samozrejme autorské práva. Ale ak by teda som systematicky sa teda publikačnej činnosti nevenujem, popri tom, že som teda predsedom kolegia, som aj aktuálne vedúcim revízneho oddelenia, ktoré zisťuje stav výkonu súdnictva v jednotlivých obvodoch krajských súdov. A mám aj povinnosti, ktorým som hovoril na justičnej akadémii, to znamená nejakú systematickú publikačnú činnosť v podobe vedeckých monografií tu skutočne nevykonal. Veľmi pekne ďakujem. Predpokladám, že to boli všetky otázky na vás, pán doktor. Ďakujem veľmi pekne za vašu účasť a prajem veľa úspechov v ďalšom procese. Všetko dobré.